Zdraví vás Jano Jananovský pri ďalšej hre. Dneska je tu so mnou môj kolega. Výbušnica C4. Presne tak, výbušnica C4. Ideme hrať Tastko, naša prvá hra za tento deň. Ešte sme nehrali CSGO vôbec. Prvá posledná. Vyzerá tak, že ideme pušovať miernym spôsobom long. A Hades dostáva za 5. Vôbec, kámo, ja som stal kameňom. Nie kameňom, ale granátom, nevadí. Ideme, vyzerá tak, že pôjdeme na... Vyzerá tak, že na longu. A on dáva hlavu. Na rozdiel odo mňa. Tak to asi neviem, či to by napad pikovať, ale to je to budem pikovať, ale to je na šorte, lebo proste toto je najviac komentárov, to si mi dal, to môžeš byť. Proste to je na šorte. Poďte na long, chlapci, privítajte nás. Poďme všetci na long, s nami je Eminem. Ale není, kámo, možno aj neviem. Nie je proti nám vlastne. Určite. Tak určite. A 50 Cent, To je ešte lepšie. Ty si zabil 50 Centa. 50, kokos. Že ťa hamba nebere. Jak sa to dá povedať? A zoberiem si teka parádneho kamoško, brother. Ale som mu za 10 a za 8. Nebo ja som mu dal za 10. Aha. No nič, kupujem kamoško, idem s SSGčkom do videu, uvidíme môj custom craft s coin nálepkami, je fakt dobrý. Vôbec neviem, čo hovorí ten Zafer, ale to vôbec nevadí, lebo ideme hrať. Zaujímavé mi, že koľko ľudí uvidí toto video. No tak... Podľa ma tak 0. Možno ešte, možno... Takže my si určite kúpime niečo, lebo to je dobré, ale... Treba aj vás, aby proste... Sorry, ty. Nemám smoke. Sa mi zdá, že je za, len... Není. Čo to, kurník? Skade? Neviem, však my sme ho zabili. Ale na šorte. Ja, on je ešte hen tam napravo. Ty kokos. Ale toho dáte v pohode, môj bez... Moja kačko. Dobre, dostávame 4. Dobre, niekomu akačko. Zoberiem ho od tebe. Aha. Tak ho na zem. Ďakujem. Chceš SKčko? Nie. Tu zberám na... Ja vlastne, hej. Však som zabudol. Vyzerá tak, že niekto ide na mid. Dobre, išiel tam jeden na Bčko. Na Bčko bude asi iba jeden. Ale tak no. Akože na rozdiel od minulého videa, toto video budem asi trošku slabšie komentátorské skilly. No je nám ide. Sure, dead, ale išiel do oných, do tých apovčiek, to volá. Do lowru? No hej. A je tam stále. Dobre. Nice. Nice. Kamoško na šorte. Nice. Je vynikajúce, plantnem bombu. Dám si pivko. Pivesné. Pivesné. Zajtra ideme do posilky, jak sa cítiš ohľadne toho? Ja som to hovoril, v pohode. Akurát, že nohy... Vieš, volia ma trošku menej, jak ma voleli včera. Aj mňa ináč. Ale... Ježiš, ak idem po schodoch dole, tak to je fakt, že hrozné. To sa fakt, že nedá. Asi nebude smoknutý mid, čo? Bude, mal by byť, tuším. No, akože. Hádaj čo, je.
Ale budem dobrý a smoknem ho ešte raz. Počkaj, musím na tam borce vyskočiť, ale... To kde som, neviem. Nevidím, kámo, nevidím, kto to flashol? Ježiš, neviem. Dobrá. Čo? Čo robí, kámo, čo robí ten, čo robil, prosím ťa, Oni v tom tam, počkaj. pite? Tak by som skôr hodil ten granát, no dobré. A to som ešte tomu, čo prešiel do 25. Ale hádaj, na čo máme? Na glok. To paráda. Ja viem. Neviem, či by si to mali znáť, lebo dvaja musíme ísť ako. A jak chceš, akože môžeš. No dobre, až mi ho aj potom. Ďakujem. Dobre, To možno mi dal proste SGčko. Pláne som ho trafil, ale proste. Suveníre, ty kokos, ale to akože... Také SGčko. Môže by si aj pokokal. Kam double doory? Tam chrbát, respektíve lover. Dobre, asi nejde nikto. Už kam idem, nebojte sa. 57, Je tam, kamo, je tam borec s VIPom. Nice. Čo mal za ganku? Revolver, zoberem si. Kámo, idem se SGčkom do midu, si piš. Zomrem? Určite. No idem. Keď chceš, tak dám ti výpo? Tak to iba. Nemusíš. Ok. Dobre. Plán dostal do nohy, musel. A možno aj dostal, čo ja ti viem. Co ja viem? Prečo máme dva výpo? Čak dva VIPo je parádne, to je jak linkované. Má dva výpo? Nie, ja iba ja chcem mať výpo. Že som slepý s tým SGčkom. Čo ma zabijem? Tak nič. Pohode, Ríško. Ja ho zabijem. Musím 100% istý. Škoda. Nám ide. Ešte jeden. Ešte jeden nám ide, hej. Okej. Čo ti dáva? Kúkam short. Okej. Ja budem teda pozerať, no. Už takom náhodno, keby išiel z midu. Je za shortu. Yes. Je druhý, nevieš? Netuším. No niečo do pitu. Jo, asi ja. Akože zomrieť, nech sa mňa bombu. Čo ti mám na to povedať? Ja on je tuto. Pikni to. No poď pikuj. Čo? Zabij ho! Ja som sa netrafil ani raz. Ja som ho zabil cez teba. Ja si hovorím, že to mi... Ja som ťa trafil a som ho zabil 50 centa cez teba. Tak to bol ten najviac zopek, ktorý kedy dal. Na 50 centa. Počkaj. Dobre, jasné. Dobrý. Pekne. Dobrý. Toto není moja hra. Možno to nebude ani môj deň. No to nebude... On to pikne ten short. Že ma zďaleka by som mohol skovať.
Ona pikne, v pohode. Otomatiği alınca da G diyorlar bu sefer. A pikuj. Pakuj. By ti nešiel ale z midu potom. Adımız çıkıyor ondan sonra. Alebo choďte na Ačko. Düşürdüğünde de onlar kullanıyor. Jo, choďte na Ačko, Ačko vyzerá clear. Jeden je na CTčku. Píš. Čo ti on prečil hlavu s SGčkom, to jak? City, One City, S7. Canı var. Ho tam nejda. Alebo zápalný, on musí mať málo, on prežil oný. Granát, či hlavu s SGčkom. No Zara gelmiş. No, to je na 40%. Aby si ťa utecť. Však toto. Fokus. Nice. Typek zamerák přes VIPom. Dovidenia. Ja mám až 4 killy. Pardon. Dur sen çek bir de sana şunu atayım. Ben foto çekeceğim arkadan. Keď si dám ti revolver. Nemusíš, v pohode. Som v pohode. Keď povieš. Aj som ho nehytol. No, ale ho hytol Lany. Nice, pekne veľmi. Ešte tam bude jeden určite nás to bude pikovať. Neviem. Pikoval by som, lebo zobral si VIPo. Dobra, poďme. Ölmüşken lavaboya gidip geleyim. Na lang. Git kanka. Určite. Bude na onom. Na mide VIPo. Je to smaknuté, či nie? Není. Tak, Miko za to postará. No tak. On taký dosť lenivý smok, ale okej. Čo? Tak paráda. Micho, plantni bombu. Ja vlastne mám voľné. Ja neviem, že mám bombu. Na onom. Dobra. Nice. Koj. Ideme si gočko. Budem prehodok. Ideš si prehodok? Potom. Okej. Neviem, prečo mám taký pocit, že toto video má taký slabý komentár. No akože... Tak ako, no neviem, čo mám hovoriť pol hodinu. Takže akože, hej. Ale tak nevadí, dajte lajka. Bir kere şatlıydım. Dajte Buďte like, radi, odber. buďte radi, že není covid. Teda. No nice. System stall. Aj. Nevidím. No, on mi dal instantne hlavu 50 cent. Zober si moje výkon. Nie, proste... Prečo to hente nepozerá? Jasné, že uteč, kamo. Zafer, to je teda niečo. To je číslo. B'ye mi dönüyoruz? Tak to zaskok pole Ben geleni tuk vurayım tuk. diye bekliyorum da. Sen longa gir geliyorum. Ešte pek už na longu, tak dobre. Smokne to, aby som to smokol samozrejme lepšie.
Je to samozrejme. Je to samozrejme. Aha, hus. Teraz by mohli splantnúť bombu, no ako. No tak nič. Ty kakas. A tým mám 12 000, tak si kúpem Vipol, lebo čo iné mám predsa hrať. Tak ja si kúpim SSGčka znovu. OK. Prečo? Jeden z nich bude aj Vipo, čiže jeden z nich pôjde do minú, tak bacha. Jo, aj. Ako som sa systém hlavou, tak čo už. Jo, bol Bol tam, čo? Nech ho tam, no nie. Nemám v pláne moc. Lebo ako Tanko by to nemal moc dobre pikovať. Kam? Neviem, kde máme ísť, poďme majú... na bičku, poďme na bičku. Jo, asi hej no. Kam dvaja borci nás majú autolami. Dvaja? Go. Prejde niekto, či ako to bude? Určite, ale musíme tam dať čas. Ja som akurát namieril, dobre, pekne. Poď. Tam? No... Si istý? Nie, neviem vôbec, kde máme ísť. Tak poďme na Ačko, poď rýchlo, mám ešte čas. A nemám smoke, čiže už nebudeme môcť smoknúť mid. Chillom teda. No pozor, Vipo je tuším, že ešte živé. Jep. Veru už neklameš. To mi zdalo, že... Zapám to niekto bude púšať, keď sú ešte 4. Akože môžu aj okolo savenúť. To je pekne. Pomôž. Je tam. Dobre, Zabijaj. Oj. nemám. Dobre, pekne. Dobra. Neyse notu kaldı ya. Alırım. Araç. Zober si flash, lebo ja si musím kúpiť smoke. No tak dobro. Kľudne si ho zober. Však si ho ja to hodil? platím. Düşman Neviem. etmesin yeter. Klikne na Bčko máš ho niekde asi. Alebo možno si ho už zobral niekto iný, čo viem. Tu je, aha. Tak pán som ho musel hitnúť. Cez stenu. Ale je strašne ťažké hitnúť proste takto, keď niekto skáče. Aj. Reálne, že 4 sekundy na to. Tak 6-ročný. Bum. Co revolver. Nice, a nám ide bol, jeden. Jak on je tuto. Ja viem. A jeden je v lowry. Sa mi zdal. Jeden nám ide. Pikni to. Kanka bence bir boş burada bir Jeden bude na lowry. Jeden sa mi zdá, že je na lowry. Kúkam double lorry. Double lorry dead. Máš už druhý double lorry. Vieš čo, smokem double lorry, alebo... Ešte bo jeden nám ide. Poď. Neviem. Nešiftuj si, alebo to je jedno už. Vidí. Nie? Ktorý bude to niekde. Dobre, pekne. Dobre. Ja som ho zabavil, ty si ho dorazil. Zas tak strašne dobre hrá s tým zipom, ty kokos. Ja máš 8 kg kokos. Není zle, ale však majte. Ja mám 4 ping. Hoho. Tomu vravím na saune ping. Hádam dostal, hej, neviem. Hádam, hej.
Zafer ide. Poďme na oný, poďme na Ačko. Cez long. Do ryby. Počka. Je plán Za autom, jasne, že 5 piknem, tak on to... Nejaj. On je za autom? Hej. Som dal ďalší 5 na Ačko. Kam tam ešte... Neviem, či tam ešte to má. Nice. Poďte na Bčko, lebo dvaja sú na Ačku. Valla temiz değil bir tane Takže 11 bude na Ačku. Emin değilim. Či Bir na tane Bčku. vurdum B tarafında. Neviem ti povedať. Ja by som mal, že koľko tá nahrávka bude mať minút. İleri Ježiš, mám tak 3/4 hodiny. Teraz to má 21 minút už táto hra, takže už bude mať minimálne. No. Bol za bedňami. To brať som moc ignorov, pani ľudí. Camın altında. Jak sú bedne. tanımaz Ty diye. ďalšie. Vuramazdım zaten. Pekne. Nie, som... Nestíhal. Keby neháš ten grán, ti hovorím, čo zabijem. Prisahám matky. Je to jasné. Som rád. Nič, poviem si pre hotdoga, mám ešte v chladničke 4 hotdogy. İyi ya iyi. 9'a 3 iyi oynadık yani. Keď som späť. Ale keď si všimneš teraz, tak na tom... Príjemne, že teraz na tom onom... Dáste, No, tak sa lepšie hra možno aj za T-čka. trošku. Keď proste tykneš long, tak oni už nemajú čo, a podľa mňa to je mid, lebo... Či long je to podľa mňa. Lebo, hej, išiel jeden do pitu. A dal mi hlavu za 60, pekne. Ježiš, ja nedám ani kill s tým. Jeho, dobre, tak Ja som najviac slepý. No to mi nehovor. Dobre, ja nemôžem byť viac slepý, ja som úplne krivý. Vedel si o to, Ty že 50 kokos. Cent, tak jeho postrelili 7 krát a prežil to? No ešte som počul o tom, ale... Mám. A balón. Co stane pro seba čiernemu? Ale za 97. Neviem, na neho skočil. Kam odišiel? Kamo, to je taká prestrelka v akčnom filme. Dal som mu za 12. Ja som aj za 29. No super. A môžem ísť akurát tak. Ejko. Eko, ok. Hej. Podľa mňa by išli, ja neviem, podľa mňa pôjdu Ačko alebo Bčko. Podľa mňa teraz povie Ačko, keď mi raz vyšlo Ačko. Ale s Zekom mi nič nedáme. No. A ja vravím, že nič, ale tak akože to nevyhráme Keď podľa mňa. ukradneme zbrane. No ale nemáme aj tak vesty. Čekuj long. No, B B B B. minimálne ani teda. No je to asi Bčko teda. Ty kokos. Nice. Dobrý. Ay bu pamukta hiç vurmuyor ki. Last low HP. Kukam mid. Ya. Úplne si nám ide. Poď si obrať zbranie, ale... Ukáže. Nemám absolútne žiadnu ganu. Kukam mi to. Ok, mám galila. Çekenden mi? Evet. O Kuka mid, okey. Hepsi de ikişer ikişer vurdu ama düşmediler. Je to ne... Shoulder pikuj to. Eagle alacaksın. Onlar daha iyi deliyor. Tamam yok. No, keď tak sa stiahneme obaja potom. Máme bombu. Ben. Sonra 99 vurdum ya. Bir canı var. Abi onu nereden görüyorsun? Nereden görüyorum? Tahmini söylüyorum ya. Oğlum ya. Şu. Bayağı kan fışkırdı heriften. Çok vurdum ya. Tunnel. Masz dobry headshot. Go. Bitten girse arkadan vurur işte. Aj teraz. Pekne. Zober si jakéčko. Nice, dobre. On išiel z tunelu do midu, z midu do tunelu a z tunelu do midu.
Ja by som si našetril na výpo, počkaj, jak to bude. Máš vestu? Počkaj. Ešte ja si kúpim toto iba, alebo ešte nekúpim si... No si iba Digla. Tak fajn vestu a Digla. A keď vestu im bude na ničke narazitnú, takže... No to bude asi long. Ale majú echo. No, také. Je v pite, hej. Tak mám flashom ma iba. Döme. Je not long top. Ja som ho musel pán trafiť. Nie, pikuj to už ani. Len ja hneď ak to piknem, ja som... Nemôžem to nepikovať teraz, lebo... Upper mid je dikkat et. Ja som akýby... Za jedným posraným boxom, kde... Človek, keď sa pojem, tak ma uvidie. Podľa tam každý dostal tak za 100. Alebo ani jeden hit nedostal. Čoko. No, budem to pikovať na čo, mám dom. Jedno, počkaj, čo? 80 v troch, 22 v jednom, 24 v jednom. Tiko som všetkých nahitoval, hádaj čo mám vypo. Ale ja ježišmaria, ale ja nechcem na long s vypom dávať, to ma hneď zabijú. No, tak idem. Dúfam, že... Neviem, dúfam, že niečo. Aby som išiel na Bčko. Pre mňa akože... No teraz aj tak bude na Bčku. Ok, long. Čekuj long, lebo ty máš na ďalku skoro. Fajn. Kolkatý. Pekne. Píte dead, ale neviem. Dobre, v pite. Ok, tak to už nepikuj. Musíš ma... Nie, ale musíš ma ono, nech prejdem. Dobre. Podľa mňa aj tak išli na Bčku. No, možno nie. Na čo by si to pikovali, keď sú v mide? Keď sú v pite teda. Obidva? Borec MP ono, 5 koľko sa pikuje. Obidvaja sú v pite? Áno, obidvaja sú na longu. Okej, no. Môže to rotate, no. B1. Idem čekovať Bčko. Sonuncusun canı çok az. Save'ledi o ya. Nice. No. Zabal, že ma zabijú s tým vypom, som sa pokakal. Ja som dal 100 v dvoch s vypom, to je cool. To je cool. To je cool. Gel lower gidelim. Rád by som bol, keby nikto nie ten long teraz. Ja ešte idem na Bčko. Bir tanesi lower'da. Short'a çıkacak. Tam short. Mid de orada. Öldü. Nice. One more. Nice. Najprv z longu. Áno, to sa bojím.
Smoknem ti mid. Nice. Ja som mal ešte stále môj on. Desert Eagle, kokos z Zeka. 14 kg. Fajne. Dá sa, no. No takže, čaute ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo, dúfam, že sa vám to pozrelo, tak sa majte, čaute a subscribe!